Prešove zaznamenali prvý prípad nelegálneho imigranta. Čajku napchali do tašky a do Prešova sa dostala autobusom v batožinovom priestore. Dámy a páni, znova sme v niečom jedinečnom. Sme jediné mesto na svete, ktoré navštívil Tung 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 Sahur aj pápež. V Prešove to začalo žiť. Tohtoročné dni mesta Prešov naozaj stáli za to. Rovnako ako majstrovstvá Európy do 21 rokov. Či začiatok Nikely. No žije to aj v komentároch. A ako už Facebook poznáme, priaznivé komentáre by sme tam hľadali márne. Prešovčanom vadila sanitka Oksana, ktorá nám pripomína krutosti vojny. Či v komentároch pri otvorení parku manželov, kde nájdeme iba samé sťažnosti, komu je park venovaný. V Prešove sme zrenovovali chodníky. Zaujímavosťou je, že sme to urobili akurát pred majstrovstvami sveta do 21 rokov. Ešte zo pár majstrovstiev a možno budeme mať konečne pocit, ako by sme boli v 3. najväčšom meste na Slovensku. Na východnom Slovensku zúrila výchrica, porúcala stromy, poničila autá a dokonca pohla aj žeriavku. Neznalec by mohol povedať, že ku všetkému sfúkla aj všetok prach z nášho mariánskeho súsošia na Trojici. To však dokázal spraviť reštaurátor Marián Kukura. Za nás veľký palec hore. A teraz stručný prehľad dobrých správ z Prešova. Vedľa štadiónu má výraz takáto moderná štvrť. Tento rok sa možno dočkáme zimných teras. Prešovský manželský pár založil divadlo v Poprade. Donald Trump po druhýkrát vyhral americké prezidentské voľby. V Prešove sa pracuje na vývoji revolučného vodíkového lietadla. Po novom sa v autobusoch dá platiť aj kartou. Mesto bude obnovať zastávky. Minulý víkend sa konali letecké dni, kde prišlo 50 000 ľudí. Boli oveľa lepšie ako tie v Košiciach. Skatery už nebudú viac hejteri, lebo im postavia moderný skatepark. Ďakujeme, že zo Spoznaj Prešov spoznávate Prešov. Dajte nám like, repost a vidíme sa na budúce.